Všetci mi hovorili, že sa to nepodarí, že som blázon, ale podarilo sa. 7 rokov som venoval výskumu spánku a zobúdzania sa spiacich červov. Malo to skutočný zmysel a ten docenili aj odborné kapacity. Ako 29-ročný som výsledky výskumu publikoval v najlepšom vedeckom časopise Science a to som mával na základnej škole trojky z matematiky. Toto sú slova môjho dnešného hostia. Volám sa Mária Bernátová a oproti mne v štúdiu sedí Tomáš Eichler, slovenský vedec, neurogenetik, ktorý pôsobí vo výskumnom ústave molekulárnej patológie a v Inštitúte Konrada Lorenca pre výskum evolúcie a poznania vo Viedni. Tomáš na svojich sociálnych sieťach popularizuje vedecké bádanie, učí ľudí chápať vedecké fakty a preniesť si z nich čo najviac do osobného života. Niekoľko rokov sa intenzívne venuje meditácii, píše články, prednáša, učí ľudí kriticky myslieť a spraviť si prestávku v podobe mentálneho ticha. K dnešnému dňu má za sebou množstvo mediálnych výstupov, v ktorých sa prevažne venuje spánku. Práve preto dnes prenikneme aj do ostatných oblastí Tomášovho poznania a bádania a ja verím, že sa nám podarí otvoriť témy, o ktorých Tomáš ešte nehovoril. Dámy a páni, pozývam vás vypočúci rozhovor so slovenským vedcom Tomášom Eichlerom. Tomáš, dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, teším sa, že som tu medzi vami. Ďakujem pekne, Tomáš, vy ste prišli z Viedne, kde žijete, Áno. To prehovorím, vždycky ma opravte, keď čokoľvek poviem nesprávne. Um, je to častý dôvod toho, že prichádzate na Slovensko alebo do Bratislavy odovzdávať múdrosti vašich vedeckých výskumov, rozhovorov? Ako a to je? Áno, väčšinou sem chodím kvôli tomu a baví ma to. Baví vás robiť rozhovory? Áno. Áno, dávať informácie a ako ste povedali, alebo ako ja som povedala v tom úvode, že popularizovať vedu. Čo to znamená popularizovať vedu? Ja vlastne veľmi rád učím a toto tiež považujem za takú formu vyučovania a zhrnul by som to ako zjednodušovanie komplikovaných vecí, aby tomu všetci porozumeli. Aké sú na to odozvy od tých ľudí? Ľudia to majú radi, lebo ľudí zaujíma veda a nezaujíma ich kvôli mne, ale každému dobre padne, keď niečo pochopí a preto ja vidím moju úlohu ako toho, ktorý zjednodušuje komplikované veci, aby to ľudia ľahšie pochopili. Aké kvality má vedec, ktorý dokáže tú vedu popularizovať a predniesť ju tým zrozumiteľným jazykom oproti tomu vedcovi, ktorý je, keď to poviem tak trošku prehnane, zafokusovaný v tom laboratóriu a ide si to svoje používa veľmi neznáme názvy a pojmy, aký, ak, aké kvality sú tam rozdielne u takýchto ľudí? Podľa vás, Tomáš? Myslím, že niektorí ľudia všeobecné nie sú veľmi vyrovnaní a sú proste uletení určitým smerom a to platí aj pre vedcov, ale sú aj vedci, ktorí sa akoby uzemňujú alebo žijú aj v realite alebo sa snažia akože my všetci vedci proste chodíme aj na záchod a platíme dane a ale neuveriteľné a bežne si ľudia myslia, že sme doslova z iného sveta a väčšinou ľudia nevedia, že aký sú veci v práci alebo v súkromí. My máme len nejaké predstavy, že to musí byť nejaký, že to musí byť proste totálne nemožné motovidlo, čo akože často tak býva. Ale my musíme vedieť fungovať v realite, my musíme vedieť robiť tie praktické veci, my to musíme vedieť vysvetliť aj iným vedcom, alebo aj nešpecialistom. Takže ten dôraz na komunikáciu a zjednodušovanie je aj u nás, a myslím si, že v súčasnosti sa možno budú dariť búrať tie predsudky, že vedec je človek, ktorému nikto nerozumie, alebo že vedec je človek, ktorý len dáva správne odpovede. Vedec je skôr ten, ktorý sa pýta správne otázky, a to sa vlastne môže naučiť každý človek, pretože je to taký prirodzený nástroj, ktorý všetci máme a akurát vedci sú za to platení, aby sa pýtali čo najlepšie otázky. Uh -huh. Vy ste aj povedali v jednom rozhovore, že uh, tá veta, že neexistuje hlúpa otázka, iba hlúpa odpoveď, uh, tu treba trošku upresniť. A upresnili ste to tým, že je dôležité, ako sa človek pýta. Um, ja som rada, že ste nadhodili uh, to, tú tému toho, že vedci z Marsu, keď to tak uh, zjednoduším, uh, tie predsudky ale z niečoho vznikli. Ako vy máte odozvu od spoločnosti? Vnímajú aj vás tak? Dávajú vám otázky tohto typu? Alebo vás tak berú, že ste divní? Um, myslím, že verejnosť ma neberie. Až, alebo teda neviem, čo si verejnosť presne myslí. Ale aspoň odozvu mám takú, že sa im páči, ako to popularizujem. To, to akože áno. Ale... Niekedy nejakí iní vedci napríklad nerozumeli, čo vlastne robím, alebo to bolo také šokujúce a šialené pre nich, že tá, čo teraz? tá, dajte viac, tá spätná väzba nebola proste dobrá. Alebo keď, keď musím robiť nejaké veci, ktoré neexistujú, ktoré nikto nikdy nerobil a ešte to len akoby zabieham tak väčšina ľudí nechápe, čo vlastne robím, alebo si myslí, že je to úplne šialené alebo nemožné, tak tedy tá spätná väzba bola dosť často negatívna. Uh -huh. Alebo povedzme, keď som ja sám bol v zlom stave, že som bol nejaký vystresovaný, nevyspatý, tak som sa nedokázal vyjadrovať, akoby... že som sa vyjadroval uh -huh. tak, ako by som chodil okolo horúcej kaše, uh -huh že som práve, že príliš veľa slovami hovorilo niečo a potom mi hovorili, že sorry, však ty nemáš poriadok v hlave a hovoríš proste halabala. A kto to hovoril? To mi povedali nejakí iní veci. Aha, čiže vedci. Mhm. Takí povedzme, že iní šéfovia. Keď som proste obhajoval nejaký projekt, tak keď sa stalo, že som bol vo, ve, vo veľmi, veľmi zlom stave a sám som nevedel, ako to vlastne dopadne, tak jasné, že som sa nevyjadroval pokojne, výstižne a sústredene, ale hľadal som slova pre to, čo chcem povedať a chodil som okolo horúcej kaše. A potom človek ťažko sleduje tú niť, alebo ľahko stratí tú niť. A samozrejme, že každý človek, ktorý je v nejakom zlom psychickom stave väčšinou veľa rozpráva alebo sa nevie vyjadriť úplne jasne výstižne, že čo mu vlastne je alebo čo vlastne rieši. No a ja som začal viac pozornosti venovať tomu, v akom som stave alebo to častejšie sledujem. Dári sa mi byť oveľa viac uzemneným. Prekonal som depresiu, prekonal som vyhorenie, pomáham v tom aj ostatným. Takže keď vidím niekoho ako zmetené, proste strašne veľa rozpráva, tak ja okamžite vidím, že tento človek potrebuje pomoc, má psychický problém, preto sa nevie vyjadriť úplne jasne a výstižne. Uh -huh. A to častokrát býva aj s vedcami, že tí vedci síce sú múdri, ale pracujú pod takým brutálnym tlakom a stresom, že my máme vlastne vždycky zmluvy na dobu určitú a vždycky sú tie zmluvy maximálne na rok prípadne, samozrejme, že aj na menej a vždy sa ukáže od výsledkov, či sa tá zmluva predloží, alebo či ten šéf dostane ešte grant na ten výskum a to je neskutočný stres, mm. lebo potom nemôžeme väčšinou robiť veľmi veľmi hlbavo, ale musíme robiť aj rýchlo a špínavo, lebo proste nemáme ten čas, tak potom musíme robiť 10 vecí paralelne naraz. Mm -hmm. Alebo nečakáme na výsledok jedného experimentu väčšinou a potom spravíme druhý, ale urobíme ich aj 30 a priebežne to vyhodnocujeme a to je obrovská nálož na toho človeka. Uh -huh. No potom sa stane, že jasné, že je to aj naša práca, ale je to aj náš projekt, je to také naše nejaké bábetko a nevieme prestať na to myslieť ani v noci, ani nikdy. Potom ten vedec akoby pracuje stále, a keď je stále proste pod tlakom, alebo proste v tom systéme. Lebo veda sa volá, kedy robila inak a proste pribúda počet vedcov, ubúdajú zdroje na vedu. Inak znamená čo? Oveľa, oveľa súťaživejšie, čo je na jednej strane dobré, že vedci akoby súťažia medzi sebou, mm -hmm. ale dosť často sa vyskytne, že nejakí gladiátori, ktorí profitujú na úkor iných, tak tí sa posúvajú ďalej. Ako je možné, že je umožnené gladiátorom, ktorí profitujú na ostatných posúvať, sa to nevidí? Lebo, tá nieke časť? Lebo niekedy je taká politika, niekedy sú aj tí vedúci sami takí gladiátori, uh -huh. pretože každý sa snaží proste dosiahnuť ten úspech, alebo mať nejaký objav, aby mu predĺžili tú zmluvu, alebo aby mal publikáciu. Keď tú publikáciu nemá, tak nedostane znova prácu uh -huh. ako vedec. Takže tá súťaživo za súperenie je v každej oblasti života. Áno. A Tomáš, je, to, je, to, uh... je to teda hlavné nie len o experimentoch ako takých, uh -huh. ale je tam teda aj takáto politika, ktorá verím, že je asi v každom jednom odveti, odvetví. Určite. A vo vede tiež. Určite. Tomáš, vrátim vás, keď ste hovorili uh, o tom strese. Tak vrátim vás do tej doby, do tých 7 rokov, kedy ste pracovali na tom výskume. Ja som to povedala už v úvode. Neverili vám, považovali vás za blázna. Aké ste vtedy vytiahli ESA? Či už tie osobnostné alebo hodnoty, alebo čokoľvek, ktoré vás udržali v tom, že no, mne je úplne jedno, čo mi všetci hovoria. Idem, verím. Skúste nám vypichnúť čo to bolo? Čo to boli za kvality? Čo to boli za čo to bola za sila vnútorná? Taká tá vnútorná sila súvisela aj s tým, že vtedy som sa akoby naučil naplno meditovať a snažil som sa robiť si svoju prácu a vidieť veci také, aké sú a tá meditácia ako nástroj mi veľmi pomohli vnímať samého seba aj používať paralelne viaceré nástroje, že aj tú racionalitu, ale aj tú intuíciu. A taká nejaká vnútorná vec, ktorú som sa naučil ešte na Slovensku, bola, že keď šéf odo mňa, mňa niečo chcel a ja som vedel, že to nebude fungovať, tak som mu prestal hovoriť, že to nebude fungovať. Spravil som to tak, ako to chcel on a paralelne aj tak, ako som chcel ja. A vždycky aspoň jedna varianta z toho vyšla, a keď sa ma opýtal, či som to urobil tak, ako mi povedal, tak som mu vždy povedal áno. Aj uh -huh. keď to, som si to urobil proste po svojom. Tak som sa snažil rešpektovať aj tých ľudí, čo ma učia a robiť to tak, ako to tak, ako to oni chcú, lebo ma platia. A zároveň, keď som mal nejaký iný názor, tak som si to urobil aj po svojom. Toto sa mi veľmi osvedčilo. Uh -huh. A ešte z tých čias, keď som začínal trénovať karate a ďalej som pokračoval v trénovaní bojových umení. Sa mi osvedčilo, že, že náš, náš, tréner karate v Nitre bol zároveň aj kukláč, aj tréner kukláčov. A on mi raz navrhol, že poďme spolu trénovať každý jeden deň o 5 ráno, predtým ako ja idem do školy a on do práce. Takto sme to robili asi pol roka. A som si pamätal, že vtedy mi to aj veľmi pálilo, aj to proste fungovalo a som využil to, že všetci moji kolegovia boli nočné sovy, chodili do práce tak na 10. alebo 11. a boli tam možno do polnoci alebo do druhej do rána. Tak ja som si znova prinavrátil ten ranný režim a chodil som veľmi skoro do práce, použil som úplne všetky prístroje, čo by mohli používať 20 ľudia. Ešte predtým, ako moji kolegovia došli do roboty, mal som vlastne všetko odrobené, potom mm -hmm. som si už len analyzoval výsledky a získal som veľmi veľa hodín času a bolo to dobré aj pre moje fyzické zdravie, že som si akoby pripomenul takéto nejaké návyky zo Slovenska a že som mal akoby veľmi tuhý korienok a nemal som problém vtedy pracovať aj 15 hodín denne a fungoval som tak tých 7 rokov a povedzme, že stále som plával proti prúdu ale nejako som to zvládal ale potom samozrejme nakoniec kvôli, kvôli tomu nasadeniu a nejakým zlým emóciám som nakoniec vyhorel. Ale psychiatria aj psychológovia mi povedal, že normálny človek by skolaboval po mesiaci. A vy 15 rokov, hej? Ste to potiahli. A, alebo, pardon, 7, 7 rokov som, to, som no. to vlastne takto ťahal. A potom som si musel ešte tiež uvedomiť, že že taký ten názor o mne by nemal súvisieť s názorom iných vedcov alebo iných šéfov. A to, to mi tiež veľmi pomohlo, že keď si niekto o mne myslí, že som somár, tak si to nemusím myslieť aj ja. A my sme boli vtedy akoby veľmi... A neviem, či je to proste z tej mojej slovenskej mentality, že ten nejaký názor o sebe alebo tú seba hodnotu som mal Závislú od výkonu alebo od názoru učiteľa, trénera, šéfa, tak som sa časom naučil, že názor samého na seba nemenia vonkajšie okolnosti. Mm -hmm. Že akože spätnú väzbu príjmam, feedback príjmam, príjmam vlastne všetko, ale nedovolím všetkému, aby zmenilo moju identitu. Mm -hmm. A toto, toto mi pomohlo asi najviac potom už zvládať úplne všetko, čo sa dialo a pomáhať aj iným ľuďom, aby zvládali stres alebo aby tiež prekonali vyhorenie. Uh -huh. No, vy ste doteraz uh, mi toľko vecí dali do, do tejto odpovede, že by som z toho mohla teraz povyťahovať samostatné témy, tak ideme to teraz trošku ešte uhladiť a ešte vás na chvíľočku vrátim do tých 7 rokov, keď mi niekto bude stále rozprávať že červíky nespia. A ja idem zisťovať a dokazovať, že červíky spia. Dobre to hovorím? Áno. Tak skúste mi ešte vyťahnuť tú, tú, esenciu toho, že čo to bolo. Bola to tá viera v to, že ste vedeli o tom fakte, že červíky spia alebo alebo ako to bolo? Toto ma zaujíma. Viete, keby mne stále teraz niekto hovoril, vieš čo, to je hlúposť, toto nerob, čo si úplne šialená. Tak snažím sa, keď som čítala, viete, ten váš životopis, tak som sa snažila pochopiť, že čo to bolo. Tak skúste nám, skúste nám ešte do tohto trošku sa ponoriť. To by mohlo mnohým poslucháčom pomôcť v tom, keď sú o niečom presvedčení, ale zvonka im všetci hovoria, že to, čo chcú robiť, je hlúposť. Či je to projekt, či je to písať knihu, či je to tancovať, či je to spievať čokoľvek. Skúsme to aplikovať na toto. Je dobrá otázka. Ja som vlastne na tých červoch videl, že spia, uh -huh. ale že aby to človek videl, tak musí byť expert na to a väčšina ľudí nie sú experti na to, takže to nevidia. A ja som vyvíjal rôzne metódy, ako to objektívne merať a ako to tým ľuďom ukázať. A už aj keď som to videl, vedel objektívne odmerať, už aj keď som im ukázal presne namerané výsledky, ako spia, aj tak to odmietali. No Čiže bo, už aj takto, keď to mali, že čierne na bielom? Až už aj keď to mali čierne na bielom, aj takto odmietali. A tiež akoby kvôli tej konkurencii, že vedci, ktorí študujú myši, tak tvrdia, že len cicavce spia a nič iné nespí. Niektorí vedci odmietajú, že by aj vtáky spali, alebo že by ryby spali. Tak môže to byť aj akoby konkurencia takých nejakých ľudí, ktorí proste iracionálne... Si riešia len ten svoj odbor a akoby nepripúšťajú, že by aj konkurencia mohla niečo priniesť, akože takéto nejaké iracionálne dôvody tam môžu byť. Pretože treba povedať, že na červoch sa robia experimenty oveľa ľahšie alebo dajú sa robiť rýchlejšie vo väčšom meradle za ten istý čas, keď ja pozorujem tisíc červov ako spia. Tak niekto, kto študuje myši, má maximálne napozorované 3 myši. Mm -hmm. A keď ja spravím 5000 červov za deň a robím to každý deň, mesiac, a niekto proste za mesiac bude mať napozorovaných 90 myší. Alebo povedzme, že by pozoroval desiatich ľudí a uh -huh. výsledok by bol, že piati ľudia spali a piati ľudia nespali. A teraz čo? Nedá uh -huh. sa povedať, že je to na 50%, lebo to mohla byť náhoda. Ale keď som tam mal 100 tisíc červov a 99% z nich spala a 1% to nespalo, tak tá štatistika je úplne iná. A samozrejme, že veľmi silná a je to obrovská konkurencia pre niekoho, kto pracuje s ľuďmi alebo mm -hmm. s myšami a nevie to robiť tak rýchlo. A možno sa cítia ohrozený, že takýto základný výskum proste bude mať konkurenciu z iracionálnych dôvodov. Mm -hmm. A podľa mňa aj to je dobré vidieť, že, že aké sú tie racionálne motivácie alebo nejaké iracionálne predsudky, ktoré majú aj vedci. Ale každý jeden vedec by mal byť presvedčiteľný dôkazmi. A samozrejme mnohí veci sú, ale keď niekto 10 ročia robí na niečo a má, má taký názor, tak aj, tak aj vedec môže mať problém zmeniť názor, uh -huh. ale nemal by mať. Akože vedec by mal vždy vedieť zmeniť rýchlo názor, keď uvidí nejaké dôkazy o tom. Uh -huh. A myslím si, že to by sme sa mohli naučiť my úplne všetci, že nie je ja hamba zmeniť názor, keď vidím nejaké dôkazy, ktoré protirečia tomu, čo som si ja predtým myslel. Lebo to, to bolí každého. Každého jedného človeka bolí povedať si áno, to nefunguje, alebo nemám pravdu, alebo to, čomu som veril, sa ukázalo, že to tak nie je. Takže síce to bolí, ale aj vedci, aj nevedci budú podľa mňa prosperovať z toho, keď budú vedieť prijať veci také, aké sú a nie také, ako ich chcú vidieť. Tak to by bolo aplikovateľné, viete, zase do koľkých oblastí v živote. To by bolo krásne, keby ľudia si priznali, že môže to byť aj inak, lebo so slovom pravda tiež môžeme narábať, no. že čo je pravda, relatívne ale naozaj prijať aj to ostatné. Takže viem si predstaviť, ako sa nejaká skupina vedcov cítila ohrozená, keď nejaký slováčisko Eichler prišiel a vyvrátil im ich dlhoročné tvrdenia. Jeho výsledky a výsledky aj týmu boli publikované v najlepšom časopise Science, takže to musela byť pecka. Aká to bola pecka pre vás, Tomáš? No veľmi veľká, lebo však keď ma všetci dávali dole a zrazu bola tá publikácia, tak... Čo ego vystrelilo tak, riadne? Tak jasné, že, že ego som mal až na plafóne. Alo? aby som povedal, že som mal akože postpublikačný syndrom. Povedzte, ako sa to prejavovalo? Však človek sa strašne teší, akoby uh -huh. z nejakej depresie je zrazu nejaká obrovská mánia. Uh -huh. A jasné, že sa teší a proste neskutočná obrovská radosť, hlavne za to, že to bolo naozaj ťažkých 7 rokov. Uh -huh a všetci mi hovorili, že sa to nepodarilo a zrazu sa to podarilo, tak ako by ste sa cítili vy, keby ste ja neviem, boli strašení? Viete čo, dola. Tomáš, takto vám poviem, že dávam rozhovor, keď okay. mi odpublikujú Dobre, niečo sa je. Ah, <laughs> <laughs> tak potom vám poviem, že ako mi bolo, uh, samozrejme, úžasný pocit, to si viem predstaviť. Zaujíma ma Tomáš, že či prišli za vami tí neprajníci a tí spochybňovači a potriasli vám rukou. Stal sa tento zázrak? Um, niektorí áno. Niektorí áno. A. Um, a hlavne, medzi, hlavne spomedzi vedcov, ktorí študujú spánok. Alebo aj iných vedcov, ktorí študujú červy. Takže akože z tohto hľadiska určite. Ale samozrejme sa našli aj takí, ktorí... Um, sa... Hej, akože našli sa neprajníci, samozrejme, ale to je normálne. Proste keď robíte niečo dobré, vždy sa nájde nejaký neprajník. Uh -huh. Takže to sa, to sa akože stále objavuje. Ale povedzme, že čo som sa naozaj tešil, že akože ja som vedel, že keď niekto má takúto publikáciu, jasné, že mu to otvorí dvere aj inde. Uh -huh. A Mňa vždy bavilo prednášanie alebo aj písanie a potom ma vlastne až začali pozývať na nejaké verejné prednášky. Ja som prednášať vedel aj predtým, len to bolo akože na univerzitách alebo Kámo, na ústave, len verejnosť o tom nevedela. Uh -huh. A zrazu som prednášal aj pre verejnosť, čo bolo akože super a ľuďom sa to páčilo, lebo ľudí veda zaujíma. Takže tam mi to akoby otvorilo dvere a ja som predtým aj veľmi rád písal eseje a predtým som posiel, alebo som vyhral druhé alebo tretie miesto na esejistických súťažiach. Ja som potom poslal tie eseje do novín a nikto ich nechcel publikovať. Mm -hmm. Ale keď už som mal článok Science a je to tu, ako čo? ťažký vedec a kontaktovali ma nejakí novinári, že chcú rozhovor, tak mi povedali, že wow, ty naozaj vieš písať. A ja hovorím, však dobré ráno a potom som vyťahol tie eseje a že áno, mali by sme záujem. Mm -hmm. Len som ich napasoval na aktuálnu dobu. Takže to, čo som mal sen, že proste písať články alebo písať knihy. Tomáš, ale nahrali ste mi, poďte, ideme zase vrtkať. Mm -hmm. No toto je, toto je úžasný moment, čo ste teraz povedali. Poďme to rozobrať. S vedcom sa perfektne rozoberajú veci, pretože keď do toho vložíme teraz intelektu a už sa, normálne sa teším, čo mi teraz poviete. Čo je toto, prosím vás pekne, za mórez, že naozaj potrebujete, neviem, čo všetko dokázať, aby ľudia pochopili, že ste dobrí. A teraz to nemyslím len na vás, poďme to aplikovať na množstvo ľudí, lebo tá cesta pre niektorých ľudí, aby sa naozaj presadili, tak e, potrebujú byť zviditeľnení. Že tá viditeľnosť dáva obrovský kredit. V čom to je, že takto reagujeme? Ja mám taký pocit, že možno, že je to taká nejaká naša slovenská mentalita, že napríklad Slováci, ktorí úspeli v zahraničí, sú zrazu zaujímaví. No toto, to, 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 to. Ale Hej. keby úspeli tu, no? možno by to nikoho ne, nezaujímalo. No. Alebo akože hm, ja sa teším, keď médiá dajú priestor nejakým úspešným ľuďom, akože áno. A to svetové objektívne meradlo je podľa mňa objektívne. Len tá naša slovenská mentalita je taká, že alebo to môže byť aj s ľuďmi, ktorí produkujú nejaké víno. Mm -hmm. keď nejaké slovensko vý, slovenské víno. Tak už chutí lepšie. Šak. Vyhrá celosvetovú súťaž. <laughs> no. Tak sa o tom píše. Ano. Ale keby to bolo akože tuto len lokálne. Tak my, podľa nami Slováci, my sme na to takí hrdí, že áno, Slovák publikoval science. Uh -huh. Ale napríklad v Amerike, akože u nás je to veľmi zriedkavé, ale v Amerike oveľa viac ľudí publikuje v science. A nenapíšu o tom do novín len za to, že Američan publikoval science, uh -huh. alebo Austrálčan publikoval science. To mi nebola akože motivácia napísať o tom. A keďže tá naša slovenská mentalita takto funguje, že áno, študenti vyhrali nejakú matematickú olimpiádu v Číne, tak sú proste hrdinovia národa. Uh -huh. A ako je dobré, že sa o tom píše, že sa o tom informuje, to, toto je podľa mňa zmysluplné. Nie nejaké bulvárne veci o celebritách neustále omielať. Len ma len mrzí, že že taký istý človek, ktorý má také isté kvality tu na Slovensku, už nikto nikto nebude riešiť, lebo... No lebo to nie je populárne, to, to je to, čo sa pýtam. No, lebo že, lebo nedosiahol je? nejaký obrovský úspech. Uh -huh. Takže ja si myslím, že to súvisí s našou mentalitou, alebo ako by som to nazval po anglicky, je to conditionings, alebo také nejaké naučené normy od spoločnosti ktoré by sme mali iné, keby sme vyrastali v nejakej úplne inej kultúre. Uh -huh. A možno, uh -huh. že tie normy, ktoré máme, tu sú takéto. A myslím si, že žijeme v dobe, kedy sa vieme oslobodiť od tých naučených noriem a vidieť veci také, aké sú. A ja cítim, že my k tomu smerujeme aj na Slovensku. Uh -huh. Že máme teraz šancu prekonať tieto kultúrne veci a byť viacej sami sebou. Vy ste ale dostali celkom slušný priestor na Slovensku. Čím to bolo podľa vás? Tým, že ste len túto naskok vo Vietni? Pretože vy ste jeden z tých... Viete, ak sa hovorí, že keď... Tí Slováci odchádzajú, tí úspešní Slováci odchádzajú do zahraničia, nikto si ich nevšíma, potom platí presne to, čo ste povedali. Všimli si vás až vtedy, keď ste mali článok Science, predpokladám. Áno, Až vtedy. Uh -huh. A dovtedy nebolo si čo všimnúť? Nie. Alebo bolo si čo všimnúť, ale myslím si, že to nikoho nezaujímalo. Uh -huh. Alebo by sa o tom nepísalo. Čiže Science to odštartoval. Hej? Science to určite odštartoval. A veľmi si vážim, že som dostal priestor písať do novín, lebo som to vždy chcel. Uh -huh. A je mi jasné, že ja nepíšem ako úplne profesionálny novinár. Aj mi to v tých novinách povedali, že, že vidia, že mám veľmi dobré nápady, ale neviem ich tak uchopiť ako novinár a neviem uh -huh. to proste tak nejako spraviť. Ale ľuďom sa to páčilo, akože nebol to úplne profesionálny žurnalistický novinový článok, ale. Ten štýl písania vo vede sa veľmi podobá na klasickú žurnalistiku, veľmi podobným štýlom sa to píše a ja uznávam, že ja nemám vzdelanie novinára, ale baví ma to, nepíšem tri články denne, snažím sa písať alebo publikovať málo a dobre a nie veľa a zle, to isté aj s tými vedeckými článkami. Ten jeden článok Science má oveľa väčšiu váhu, oveľa väčšiu hodnotu, oveľa väčší vplyv, alebo oveľa väčšiu pomoc pre spoločnosť, ako keby som napísal nejakých 100 malých novinových článkov, že, alebo my to na Slovensku voláme, že salámová veda, že krájam salámu na čo najviac koliesok, no. aby som mal akože veľký počet publikácií. Aha. Ale k nikomu sa aj tak nedostanú, skoro nikto to nebude čítať. Uh -huh. a napríklad ten časopis science by mali čítať úplne všetci veci na svete bez ohľadu na špecializáciu, a tam sa publikujú také veci, o ktorých by si mal prečítať aj fyzik, chemik, biológ, matematik, ktokoľvek. Uh -huh. A potom, akože za, za takéto objavy sa neskôr niekedy udeľujú aj Nobelové ceny lebo tam sa ráta o to, že aké je to prospečné, aké je to nové, aké je to presne, že nápomocné. A úplne najviac je meradlom tej kvality alebo dôležitosti to, ako je ten článok citovaný. To znamená, či ho tí veci naozaj aj čítali a použili a bolo to dobré na niečo. A tie články, ktoré majú najviac citácií, alebo tie objavy, ktoré majú najviac citácií, tak tie sa častokrát navrhujú aj na Nobelovú cenu, mm -hmm. lebo myslím si, že tie citácie, to sú to skutočné meradlo, že či to naozaj proste tí ľudia používajú. Takže to je taký celkom dobrý ukazovateľ. Tomáš, ašpirujete na Nobelovú cenu? Ako mohlo, mohlo by sa to stať, ale tiež si uvedomujem, že Nobelová cena ako taká nie je úplne najlepšie meradlo ehm, kvality vedy alebo, alebo kreditu, ktorý za to tie ľudia dostávajú. Lebo sa stane, že na tú istú vec príde 10 vecov na svete naraz. Alebo ten tým mal tisíc ľudí, ale tú Nobelovú cenu dostanú maximálne trája ľudia za tú tému. Uh -huh. Takže... Skôr si myslím, že to ukazuje, že, že táto téma je dôležitá a vďaka tej Nobelovej cene sa zviditeľní. A ja, ja som rád, ak robím na niečom, čo má zmysel a mohlo by to dostať Nobelovú cenu, ale nenavrhoval som experiment takým spôsobom, že za toto musí byť udelená Nobelovka. Ale vo vede sa naozaj snažíme robiť nie vedu pre vedu, ale niečo, čo bude mať naozaj zmysel, alebo niečo, na čo sme my naozaj kvalifikovaní robiť to a že by sme vedeli zodpovedať nejakú otázku, ale ten finálny impact alebo to, to konečné použitie toho môže byť niečo úplne iné, ako sme my chceli. Mm -hmm. A to sa tak aj stalo, že napríklad ľudia, ktorí študovali kvasinky, proste jednobunkové huby, a tú kostru tých buniek a ako sa také bublinky s nejakými chemikáliami pohybujú po tej kostre k membráne, tak boli totálne zapálení pre tie kvasinky, objasnili tento systém, ako sa proste vylúčujú tieto bublinky a potom sa zistilo, že takto isto to funguje v nervových bunkách, v neurónoch a tí ľudia, čo študovali tie kvasinky, dostali za to Nobelovú cenu, mm -hmm. lebo objasnili vlastne, ako fungujú mozgové bunky. Takže častokrát to tak býva, že niekto, kto je totálne nadšený a zapálený preto a robí to, lebo ho to baví, tak môže priznať niečo, čo sa použije niekde inde uh -huh. a za to sa dokáže udeliť aj Nobelová cena. No tak uvidíme, že čo červík ešte priniesť. Takže, takže keď by som aplikoval tento princíp, uh -huh. že niekto pracuje na tej téme a to nemusia byť spiace červy, to môže uh -huh. byť čokoľvek, uh -huh. môže sa to podariť, môže sa to použiť niekde inde. A môže to byť ocenené niekedy inokedy. A preto mm, považujem tú vedu ako by to bolo aj umenie, že vlastne nedá sa objednať liek na rakovinu. Proste keď poviete niekomu, že dobre, tu máš 10 miliónov eur a musíš za rok vyprodukovať liek na rakovinu, to sa nedá, to sa nedá akože objednať si objav. To práve, že funguje tak, že, že vedci si konkurujú, viacero vedcov pracuje na tej istej veci akoby a sú preto zapálení a úplnou náhodou to niekto z nich objaví nejako, ale to sa nedá úplne mm, naplánovať, úplne objednať. Akože po anglicky by som to nazval valorizing science. Že to sa, to sa proste tak nedá robiť. Preto je potrebné, aby vedci, ktorí robia základný výskum, pracovali na tom, na čo vlastne majú, na čo majú vzdelanie, prístroje, že vedia adresovať tie veľké otázky, lebo ich to veľmi zaujíma. A potom príde nejaký objav a takto, takto to vlastne funguje. Mm -hmm. Preto je dobré, alebo ešte aj, to by som povedal, že veda je limitovaná, je to ako nástroj, ktorým vieme merať veci, ale aj tá má limity. Aj my máme limity. Naše oči nie sú dokonalé, ani mozgy. Takže používame nejaké prístroje, ktoré sú síce lepšie, ale tiež nie sú dokonalé. A proste je tam vždy nejaký limit. A preto vám veda dá nástroj na niečo, na, na meranie niečoho. A, a, a ak sa stane nejaká chyba, tak sa všetci vedci o tom informujú. Uh -huh. Ale keď nejaký šarlatán niečo hovorí a nedá sa to overiť a veľa ľudí by zomrelo kvôli tomu, tak veľmi ťažko sa dopátra, kde presne sa stala tá chyba, lebo je to také nejaké, také uh -huh. proste nie je to tak veľmi objektívne. Ale keď sa raz niečo nazve vedecké a je to merateľné a je to vyvrátiteľné, a spraví sa tam nejaká chyba, tak sa na to veľmi rýchlo príde. Mm -hmm. Lebo častokrát sa zistí niečo, o pár rokov neskôr sa zistí, že to tak vlastne nie je, lebo napríklad prístroje sa vyvinuli lepšie. A to mm -hmm. neznamená, že tí vedci vtedy podvádzali. Jasné, nemali tie možnosti. Že mm -hmm. Nemali tie možnosti a preto by som chcel povedať, že to vedecké pozeranie na svet nie je úplne pripútané k faktom, ale je, predstavuje to skôr spôsob nazeranie na fakty, že to má takú dynamickú stabilitu. A tiež to súvisí s tým, že keď sa ukážu nové fakty, keď sa ukážu nové dôkazy, tak by som mal preformulovať to videnie sveta, prijať to, ako to je. Mm -hmm, mm -hmm. Takže... My nebudeme rozprávať o tých červíkoch, možno, že niekto by aj chcel, ale nie, práve preto, že červíci sú o, dohľadateľní aj na vašej stránke, takže kto bude chcieť, milí poslucháči, tak o Tomášovi Eichlerovi viacej informácií na mojom novom webe liveslow.sk a tam dám aj odkaz, kde si budete môcť viacej prečítať a možno aj vypočuť. Neviem, či ste robili aj podkaz o červíkoch. Áno, robil som na No, takže tam si to vypočujeme, aby sme neopakovali témy, aby sme z vás vyťahli to, čo ešte možno neodznelo. No a um, ja sa teda um, prehúpnem do takej druhej tej polarity, nazvime to polarity, pomôžeme si takto. A ja som už v úvode hovorila, že niekoľko rokov sa venujete intenzívne meditácii. Meditáciu dokonca učíte. A niekto si môže povedať, že úha, uh, tak to je ako celkom zvláštne, zaujímavé. Na jednej strane vedec a na druhej strane dokonca meditátor. Ako tieto dve veci idú, Tomáš, dohromady? Takže ja vo vás všetkých vidím spiacich červov, že ste plný potenciálu a treba ho prebudiť. A ide to podľa mňa dokopy tak, že keď robím vedeckú prácu, tak ju nemiešam s, nič, s ničím iným. Ale ja ako osoba mám aj iné stránky a tá veda je len nástroj, na, akože užitočný nástroj, ako nejaké lepšie oči ale veda mi nepovie, čo mám chcieť, prečo to mám chcieť. Veda, je, veda nie je o hodnotách, ale je hodnotná a tie otázky hodnot, na to potrebujeme nejaké iné nástroje. A jedným z tých nástrojov môže byť meditácia, filozofia, diskusia s inými ľuďmi, umenie. Mm -hmm. A ako nástroj na prežitie máme racionálne myslenie, ktoré je fajn na matematiku, fyziku, biológiu a podobne, ale život musíme žiť aj emóciami. Mm -hmm. A emócie sú tiež taký nástroj na preverovanie si informácií, ktoré k nám ide, ktoré k nám idú, alebo máme intuíciu, ktorá je zase neemocionálna, ale je to akoby taký podvedomý počítač, že naša celoživotná skúsenosť sa zobrazuje v tej intuícii. A tieto rôzne nástroje sú ako filtre, ktoré máme pred očami, a cez ten filter niečo vnímam, a je dobré podľa mňa tie filtre striedať, že tak ako sa strieda spánok a bdenie, alebo nádych a výdych, tak je podľa mňa dobré, keď sa aj strieda myslenie s nemyslením, a tá meditácia je to nemyslenie, alebo mentálne ticho. A vlastne praktizovaním mentálneho ticha viem aj lepšie rozoznať, čo je intuícia alebo nejaký strach, alebo nejaké želanie, alebo čo sú emócie. A meditácia mi poskytuje jednak aj tú pauzu od myšlienok a nejaký iný pohľad na to. A zároveň je to akoby nástroj, ktorým si čistím tie filtre. Proste keď mám nejaký filter na vodu a tečie mi špinavá voda, tak nebudem naháňať vodu a čistiť ju, ale vyčistím si filter alebo vymením si filtre, uh -huh. filter. Tak, tak tieto filtre ktoré máme, tak meditáciu považujem za jeden z týchto nástrojov. Mm -hmm. No mňa u vás práve zaujali veci, červíky fajn, aj spánok fajn, ale mňa práve zaujímalo tá, tá polarita toho, hej? Mm -hmm. že niekto si povie, inak sa spýtam, mm -hmm. čo veci, čo vaši kolegovia, čo vaši šéfovia na tú vašu druhú, ani nie že druhú, ale jednu z tých ďalších oblastí vášho sebarozvoja. Pretože ja to pokladám za to, že si rozširujete svoje obzory a je to aj istým spôsobom sebarozvoj. Tak ako na to reagujú? Niektorým, ostatní niektorým sa to páči, niektorým sa to nepáči. Niektorí vedci alebo niektorí šéfovia si myslia, že vedec musí byť ateista, inak nemôže byť vedec a oni mm. sami sú ateisti. Mm -hmm. Zároveň poznám veľmi dobrých vedcov, ktorí sú moslimovia a publikovali fantastické objavy, ale podľa mňa ide o to, že to nemiešam, že je to ako to príslovie, že keď pijete, tak nemiešajte. Uh -huh. Tak keď robím vedu, tak robím vedu a keď sa venujem spiritualite, tak sa venujem spiritualite. Uh -huh. Ale my nepotrebujeme Boha na to, aby sme vysvetlovali, ako... Veci fungujú z vedeckého hľadiska. My potrebujeme tú spiritualitu na iné veci, ktoré nám veda zase neviedať. Uh -huh. A v tomto zmysle ja ako jedna osoba môžem veriť čomu chcem, môžem robiť rôzne veci, ale keď robím vedu, tak to nemiešam. Alebo je to ako, si predstavte, že máte kolajnice nejakého vlaku, ako dve kolaje a jedna kola je veda, druhá je viera. A keď sú tie koláje vedľa seba paralelné, tak vlak po nich v pohode ide ale keď sa prekrížia, tak sa ten vlak vykolá. Uh -huh. Čiže ja by som povedal, že napríklad aj taký Albert Einstein bol silno veriaci, ale keď robil fyziku, tak robil fyziku. Uh -huh. A nemiešal to do toho. A potom sú takí ľudia, ako napríklad psychiatr Karl Gustav Jung ktorý bol podľa mňa fantastický lekár, psycholog, psychiatr, vedec a zároveň bol veľmi spirituálny a on tým, že riešil dušu ako psychiatr, tak on si to mohol dovoliť mie miešať v určitej dávke a on podľa mňa bol akurát tak na hrane toho, čo by on akože mohol robiť a robil to podľa mňa veľmi dobre, ale tiež to podľa mňa nemiešal úplne, že tiež sa venoval rôznym tým zložkám. Takže ja si myslím, že, že viacerí ľudia sú veľmi spirituálni, len o tom nehovoria, alebo proste neprejavujú to nejako. Prečo? Povedzte mi váš názor. Prečo si myslíte, že sa v 21. storočí spiritualita tak stále utajňuje, keď použijem tento výraz? Pretože tu máme, hmm, podľa mňa, veľmi veľa zlých skúseností s náboženským fanatizmom, ktorý vidno do extrémov, Jasné, že fanatikov najviac vidieť a tam podľa mňa je aj ten problém, že, že keď to nie je, keď, keď nie sme uzemnení alebo proste tak vybalancovaní a neutrálni a ideme úplne do extrému, mm -hmm. lebo, sú aj, lebo toto, na toto by si mal dávať pozor aj spirituálny liečiteľ, že aby nebol úplne fanatický, aby netlačil niekoho, aby rešpektoval tú slobodnú vôľu a keď niekto ide do extrému a je sfanatizovaný, vtedy to nikdy nie je dobre. A to podľa mňa najviac vidno. A mali sme počas ľudskej histórie veľmi veľa zlých vecí, ktoré sa stali v mene viery. Sa proste zabíjali ľudia v mene viery, boli kryžiacké výpravy v mene viery. Násil, proste akoby v mene, v mene nejakého božstva, nejaké násilné činy alebo existujú rôzne sekty a, a podobne. Takže kvôli tomu je podľa mňa dobré, že sú ľudia opatrní, uh -huh. len tam si presne treba dávať pozor, že aby sme neboli v tom predsudku, že niekoho odsudzujeme a myslím si, že preto sú mnohí ľudia ticho o tom a povedzme, že ako máme... V katolicizme 10 božích prikázaní, aby som tam pridal ešte 11., že nikomu nevnúcuj svoju vieru, mm -hmm. alebo si ju nechaj proste pre seba. A myslím si, že v tomto je taká veľmi tenká hranica, že kedy to niekomu proste nevnúcujem, alebo rešpektujem tú slobodnú vôľu, napríklad manipulácia nerešpektuje slobodnú vôľu človeka že proste núti niekoho tak, že buď vedome alebo podvedome ho núti do niečoho, čo by on sám akože nechcel. A myslím si, že kvôli veľmi mnohým zlým skúsenostiam v našej histórii je normálne, že sú ľudia opatrní, podľa mňa je dobre byť opatrný, len častokrát to môže sklznúť do toho, že niekoho úplne odsúdime len za to, že niečomu verí. A preto, je podľa mňa normálne, že sú ľudia o tom ticho. Tomáš, odsudzujú vás ľudia? Niektorí ma odsudzujú, samozrejme. E, nahlas alebo skryto? Tak keď je to nahlas, tak o tom viem. To skryto sa môžem len domnievať nepriamo. Podľa no, viete, a... že sa vám to dostane nejak, alebo tak vypisujú vám, útočia. Ako sa to prejavuje? Zaujímavé má to, ako sa prejavuje, lebo takáto kombinácia e, sa nevidí často. Pre mm -hmm. mňa je vzácna mm -hmm. a preto by som bola rada a rada by som vytiahla mm -hmm. od vás uh, také, takú tú hĺbku toho, že um, ako sa to prejavuje, čo tým ľuďom vlastne mm -hmm. vadí. Ešte by som povedal, že oveľa častejšie má práve, že prosia ľudia o pomoc, mm -hmm. že píšu mi, oni mi píšu ako vedcovi, mm -hmm. ale ja na nich vidím, že oni ten problém majú niekde úplne inde, mm -hmm. alebo keď sa s nimi o tom bavím a väčšinou im odporúčim nejakého psychológa alebo psychiatra. Akože oni ma kontaktujú ako vedca a píšu mi, že mám nejakú dobrú energiu a podobne. Uh -huh. A ja nikdy neviem, že či sa na snaží niekto akože nachytať na hruškách a niečo vytiahnuť proti mne. Akoby. Až takto? Akože niekedy mám takú obavu, uh -huh, akože uh -huh. zatiaľ som mal s týmto len dobré skúsenosti, ale keď som sa rozprával s nejakými povedzme, že veľmi úspešnými ľuďmi, tak všetci mi povedali, nikdy nikomu nehovor, že proste sa venuješ spiritualite, alebo nikdy nikomu nehovor, že robíš tieto veci, lebo... Ale ja si myslím, že... A teraz ale Tomáš sme to povedali verejne. Teraz sme to povedali. Ste odhalení. Ale to je tak krásna kombinácia, Tomáš, že podľa mňa tí ľudia to s vás cítia. Áno. A to je zase len tá mentalita toho, že keď je vedec, tak to tak akože lepšie znie, lebo lebo si to ešte aj teda vie vedátorsky možno nejak podložiť, ale toto uh. je krásna kombinácia, pretože um, to je tá viete, ktorá podľa mňa mnohých ľudí láka mňa veľmi, teda táto vaša kombinácia. My keď sme si dali aj prvý rozhor, tak som opovedala, povedala, že nechce sa mi rozprávať o spánku ani o červíkoch, lebo to, je, to som našla, ale poďme sa rozprávať o niečom inom. Uh, takže možno aj toto je to príťažlivé na vás. Ďakujem. A ja si myslím, že, že každý jeden človek je prirodzene zvedavý a má veľa záujmov. A tá naša aktuálna spoločnosť vlastne od priemyselnej revolúcie nás nutí špecializovať sa veľmi rýchlo, že proste my musíme už niekedy na základnej škole vedieť, či budem vedec alebo elektrikár a musím sa hneď úzko špecializovať. A potláča sa tá všestrannosť, ale ja si myslím, že my máme od malička tú všestrannosť. A jedna moja známa je psychologička vo Viedni a venuje sa vzdelávaniu a bola akože najlepšia rekrúterka talent scoutka, keď pracovala pre jednu firmu a ona si všimla, že veľa ľudí práve, že má tieto rôznorodé záujmy a robí o tom výskum a aj píše o tom knihu a ten koncept sa volá, že polimati a polimat je niekto, kto má viacero nesúvisiacich talentov, že napríklad dobre maluje, robí dobrú hudbu, je zároveň ekonóm alebo lekár alebo povedzme, že taký nejaký renesančný človek, ako Leonardo da Vinci, že on si o sebe myslel, že on je len architekt, ale tak on bol dobrý aj v anatómii, aj v malbe a tak. A sa ukázalo, že, že mnohí ľudia v histórii, mnohí nositeľia Nobelovej ceny, že my ich poznáme len za tú jednu vec, ale oni pritom mali veľmi silné aj tie iné záujmy. A ona vyvíja taký koncept, že aby sa deti mohli už od základnej školy alebo v podstate od narodenia že prosperujú z toho, keď majú nejaký kontakt s prírodou alebo aspoň, že dobré, že existuje chémia a sú nejaké veci a nemusia ju ovládať, ale keď sú ako šponge a chcú to nasávať, tak je fajn, keď majú kontakt s tým reálnym svetom alebo aj s umením, alebo že sa aj osvedčilo, že keď už aj malé deti sa učia niečo o rôznych filozofiách alebo náboženstvách, aspoň, že existujú, že si vedia predstaviť, že áno, to ľudia riešia a neštudujú to vôbec do hĺbky, uh -huh. ale keď k tomu majú akoby prístup, tak potom ani nemajú také úzkosti. Ich mozog vie robiť oveľa lepšie kombinácie ako mozog špecialistov a to vidíme aj na takých miliardároch, ktorí sa stali miliardármi vlastnou hlavou, napríklad ako Elon Musk. Tak on, on je tiež polimat. On má veľmi veľa talentov a preto, alebo by som povedala, až nesúvisiacich talentov, a preto mozgy takýchto ľudí vedia robiť oveľa viac kombinácií ako mozgy špecialistov. A teraz žijeme vo veľmi premenlivej dobe a povedzme, že keď sa zmení trh práce, tak taký človek si vie nájsť aj prácu v úplne inom odbore. Uh -huh. Alebo dokáže prichádzať s riešeniami, ktoré špecialista nevie, alebo vie prijať iné kultúry, iné názory. Takže z tohoto hľadiska by som povedal, že je to normálne, keď nejakí vedci sú zároveň aj veriaci alebo rozvíjajú tieto iné veci, len si treba dať pozor na to, že kedy to nemiešať mm -hmm. a kedy to miešať, No vy ste to krásne povedali s tým vlakom, tieto kolajnice, keď ste povedali, tak myslím si, že všetkým jasno. Poďme ešte k tej meditácii teda. Mm -hmm. Vy ste hovorili niekoľkokrát, tu odznelo slovo uzemniť sa, neuzemniť sa, keď je dôležité byť naozaj tými nohami na zemi práve aj v situácii, keď vám vyjde článok v Science, aby ste si neuleteli. Oh, Presne. Ako sa uzemňujete vy, Tomáš? Ja sa uzemňujem tak, že. E, robím to buď na konci každej meditácie alebo kedykoľvek počas dňa. E, robím to tak, že nekonzumujem jedlo alebo látky, z ktorých by som ulietával. Aké sú to. To sú napríklad káva, čokoláda, čaje, proste nejaké také stimulanty. Mm -hmm. Dokonca banán som počula. Alebo aj banány. To je neuveriteľné. A toto, toto, prosím vás, ako sa prišlo na to? Toto mi povedzte, viete? Uh, to viacerí ľudia podľa mňa odpozorovali, že, že veci ako, ako banány alebo baklaža niektorým ľuďom môžu spomalovať trávenie alebo sa horšie vstrebávajú niektoré minerály. A to uzemnenie by som vyjadril takto, že máme nervový systém, a v tom nervovom systéme je vedomie. Uh -huh. Ako klasické vedomie. A ani vedci, ktorí študujú vedomie, sa nevedia úplne zhodnúť na tom, čo presne vedomie je. Ale vyzerá to tak, že vedomie je v nervovom systéme. A um, keď mám podľa mňa nervový systém v normálnom stave, tak aj to vedomie je také normálnejšie. Ale keď mám nervový systém rozhodený, že napríklad keď pijem veľa kávy, tak jasné, že je inak stimulovaný alebo sa mi nevstrebávajú niektoré minerály a nervový systém je elektricky vodivý a keď proste mi ubúda veľa minerálov kvôli nejakým zložkám alebo iné nevstrebávam, tak podľa mňa ten nervový systém nie je úplne v optimálnom stave, v akom by mohol byť. A povedzme, že keď je v optimálnom stave, tak to je vtedy, keď som uzemnený. A tá uzemnenosť by som ešte povedal, že, že keď mám úzkosť, nie som uzemnený. Uh -huh. Čiže akoby to pacifikovanie úzkosti by som tiež nazval, že uzemnenie. Proste keď vidím, že ma ovláda nejaká emócia ako úzkosť alebo strach a úplne vám v hlave, tak nie som uzemnený. Uh -huh. A keď napríklad je problém ten strach, tak pracujem na odburávaní strachu, čo robím akože cez telo. Proste je veľmi dobré vedieť, že mnohé veci, ktoré robíme rukami, nás tiež uzemňujú. Keď, proste napríklad. Up, keď napríklad upratujem alebo varím, to aj ten psychiatr Karol Gustav Jung hovoril, že on je psychiatr, ktorý má veľa peňazí a on si môže dovoliť všetko, ale on... Proste si umýva riad vlastnými rukami, sám si rúbal drevo a kúril. O, proste tvrdil, že tieto veci nás uzemňujú a mám proste ten kontakt s realitou, ale aj, aj tie úzkosti išli proste dole, alebo ma to viac doslova donúti byť v tom prítomnom momente. Mm -hmm. no, prítomnosť je jediné, čo existuje. A keď stále ulietávam do budúcnosti alebo sa stále trápim pre minulosť, tak nevnímam tú prítomnosť tak, ako by som mohol. A takéto akoby uzemňovacie rituály nás, nám buď pacifikujú úzkosť, alebo pacifikujú to ulietávanie. Proste sme vtedy v takom pokojnom stave. A sú také rôzne techniky, ako sa uzemňovať. A Vtedy, vtedy to cítim. Či som mm -hmm. proste uletený alebo nie. Jednu takú techniku som názorne ukázal na mojej prednáške TEDx Košice. Tam je to na videu. Tam vlastne to video pomôže. Je to na YouTube? Áno. Tak ho prihodím uh, dobre. na stránku. Mm -hmm. Mm -hmm. Je, dobre. To, je to na YouTube. Mm -hmm. A tá prednáška sa volá, že spíte dobre, myslíte dobre, žite lepšie. Mm -hmm. A hovorím tam presne o meditácii ako mentálnom tichu pretože to mentálne ticho má tiež fyzicky merateľné účinky, že sa znižuje oxidačný stres v tele, neskracujú sa tak rýchlo konce chromozómov, pribúda mozgovej hmoty, zlepšujú sa nejaké centrá pre pozornosť. Toto všetko je fyzicky merateľné. Mm -hmm. Alebo aj nejaké, povedzme, že duchovné praktiky, ktoré ľudia robia, tak ich účinok sa dá fyzicky odmerať. Ale akože dokázať, či existuje Boh, to sa fyzicky nedá mm -hmm. a preto veda nerieši takúto otázku. Proste to nie je vedecké, ale veda vie odmerať účinky toho, že keď niekto niečo robí, ako sa to fyzicky prejavuje v tele a mm -hmm. povedzme, že keby aj Boh neexistoval tak podľa mňa viera v neho má nejaké benefity pre ľudí, ktoré sú fyzicky merateľné. Mm -hmm. Takže z tohto hľadiska sa na to môžem pozrieť ako vedec. A vlastne zatiaľ som mal hlavné mm, pozitívne ohlasy od ľudí, ktorí vlastne chceli odo mňa pomôcť. Mm -hmm. Tak ak som im vedel pomôcť, tak som sa im snažil pomôcť, keď som vedel, že ten problém je niekde inde, tak som ich nasmeroval za niekým iným. A ja učím ľudí hlavne k tomu, aby boli svojimi vlastnými majstrami. by som to nazval ako pomoc k svoj pomoci. Lebo každý človek je iný a môže mať ten problém niekde inde. A ja to vidím tak, že, že mnohé tie veci máme ako vrodené alebo vrodenú schopnosť meditovať. Len každému v tom môže brániť nejaký iný blok. To ja... máš, sú všetci schopní meditácie? Áno. Fakt všetci. Ja verím tomu, že. Je to že... dokazateľné? Je to merateľné? Albo, to alebo, sú alebo, alebo takto, že ja si myslím, že my máme všetci ten potenciál, aby Aha. sme meditovali, uh -huh. ale každému človeku k tomu môžu brániť rôzne prekážky a niekto tie prekážky vie prekonať veľmi rýchlo, niekomu to trvá dlhšie. Ale ja si myslím, že každý človek má, má na to potenciál a Niekedy je ten dôvod proste historický, že sa niekomu stala nejaká trauma, ktorá mm. ho zablokovala, akože ľuďom veľmi často bráni k tomu meditovaniu nejaký veľmi silný pocit viny alebo neschopnosť odpustiť niekomu, alebo veľmi silné pocity strachu alebo rôzne závislosti, či už látkové alebo internetové. Si to predstavte všetko, ako by to boli nejaké fyzické parazity. Uh -huh. Aj tá trauma, ktorá je síce akože zaseknutá emócia, nespracovaná, alebo aj nejaká závislosť, alebo strach. Predstavte si, že to je ako parazit fyzický, ktorý vám bráni, aby ste boli naplno sami sebou. Ale my tých parazitov vieme vybrať. Počas tej meditácie? Alebo aj počas, aj počas tej medit no. nejakej terapie? Niekedy, niekedy aj počas meditácie, a tá meditácia je skôr ako domáca úloha a introspekcia, že človek si to mm -hmm. viac uvedomí, a samozrejme, že tie terapie sú tie najúčinnejšie veci. Jasné, že keď má niekto traumu, tak najlepšia na to je traumaterapia od psychiatra. Keď má niekto niečo iné, tak um, proste tá konkrétna terapia vie odstrániť tú blokádu a potom je ten človek viac sám sebou. Uh -huh. a vtedy vie byť aj uzemnenejší. Ja si myslím, že vtedy, keď sme úplne sami sebou, bez úzkosti, proste si predstavte, ako by, ako by duša bola tak trochu mimo tela a keď je duša úplne naplno v tele, tak vtedy je ten človek uzemnený. Uh -huh. Tak by sa to dalo tiež obrazne uh -huh. povedať. Ale keď je ten človek v šoku, v traume pod vplyvom nejakej drogy alebo proste v extrémnom smútku, v extrémnej depresii, tak ten človek nie je úplne sám sebou. Uh -huh. Proste je úplne ako keby bol. A to je podľa mňa škoda a preto sa snažím každému veľmi rýchlo nejako určiť, čo je tá jeho téma, nasmerovať ho, aby sa odstránila, aby sme boli naplno sami sebou. A ja verím tomu, že bez ohľadu na to, ako je človek inteligentný, keď máme zranené emócie, tak sme aj cez emócie manipulovateľní a potom sme manipulovateľní aj v spoločnosti a povedzme, že, že zdravie je len jedno, že nemáme že fyzické zdravie a psychické zdravie alebo emočné zdravie, keď mám proste niekde nejaký problém, nie som úplne zdravý. A povedzme, že keď sa budeme všetci uzdravovať, či už mentálne, emocionálne alebo fyzicky, tak budeme aj menej manipulovateľní a budeme mať lepšiu spoločnosť, v ktorej nebudú vládnuť populisti. Len Tomáš, keď mám zlomenú ruku, tak o tom viem. Áno. Keď mám uh, emočné zranenie, tak o tom neviem. Veľa ľudí o tom nevie. Áno. Uh, a toto je podľa mňa celý ten uh, mm. pes zakopaný, ako sa hovorí na Slovensku. Mm -hmm. že hovoríme tu síce o emočných zlomoch a traumách, ale ľudia ani nevedia, že ich majú. Takže ak o ničom neviem, ako môžem vedieť, že to mám riešiť? To ste dobre trafili. Ja mám taký pocit, že takéto veci sa nám ukazujú ako by vo vzťahu k iným ľuďom, mm -hmm. že viacero veci nám vie nastaviť zrkadlo a uvidíme, že... Máme takéto nejaké zranenia, o ktorých by sme inak ani nevedeli. Nie sme schopní ale vidieť, Tomáš. To je to. To je ďalšia vec. A možno, že je aj to problém, že vlastne tým, že sme akoby odpojení od seba, alebo sa moc necítime, alebo sme vyrastali v takej kultúre potláčania, že všetko potláčame a vôbec neriešime nejaké bolesti v tele, uh -huh. alebo nevidíme nejakú, nejaký fyzický anatomický dôvod na to, tak to odpíšeme, že však to je len. No nejaká psychosomatická halus, ale ja si myslím, že naše telo je veľmi múdre a telo nám ukazuje, kde môže byť ten problém a myslím si, že aj psychológia, aj psychiatria, aj iné formy terapie pokročili na toľko, že už si vedia lepšie prepojiť aj nejaké psychosomatické signály s nejakými témami v živote a s tými sa dá potom pracovať a potom by som povedal, že je to ako chodenie do fitka. Že keď niekto ide na terapiu, to neznamená, že je blázon a patrí do bláznimca, lebo keď je niekto, že je úplne naozaj sný blázon, tak toho treba len spacifikovať. Uh -huh. Ale keď máme takéto nejaké veci, tak tá terapia je naozaj ako chodenie do fitka, že pracujem na sebe, toto odpracovávam a myslím si, že toto by pomohlo každému človeku aby bol čo najviac slobodný a možno, že tým vekom a skúsenosťami, ako mu tí iní ľudia nastavujú to zrkadlo, proste vidí tie rany a ja verím, že keby sme všetci meditovali, tak si to všimneme možno skôr, mm -hmm. že je to taká dobrá domáca mm -hmm. úloha. Tomáš, úprimne, do akej miery vnímate povedomie o tom, ako veľmi treba pracovať s tými emóciami? Teraz to vnímam oveľa viac, dávnejšie by som to zanedbával, neriešil by som to. Ja to vnímam ako možno jednu z najdôležitejších vecí, ktoré by sme mali robiť, pretože je jedno, nakoľko je človek inteligentný, proste každý človek je iracionálny, každý človek má emócie. Mm -hmm a sú to užitočný nástroj na prežitie, len keď ich máme zranené a neveríme im, tak ich nepočúvame. Ale keby sme si ich vyliečili a vieme ich zohľadniť, tak popri tej racionalite môžeme používať aj emócie ako nejaký filter alebo aj intuíciu striedať ich a využiť ich. Lebo mm -hmm. podľa mňa je to škoda, že my všetko pre, prebíjame tými racionálnymi vecami. Ktoré všetko... sú dokazateľné a riešime ukopiteľné. presne riešime len to mentálno. Mm. A potom tie emócie ignorujeme. A možno, že by bolo dobré, keby každý jeden človek, keď vidí nejakú informáciu alebo ho niečo konfrontuje, tak by mohol vnímať, že dobre, akú emóciu teraz cítim na čo to teraz pôsobí, čo to, čo to vlastne robí. Čiže byť tu a teraz zvedomovať si a byť v sám so sebou. A povedzme, že nemyslieť si o sebe, že som blázon, uh -huh. keď niečo cítim v tele. A zároveň je dobré si uvedomiť, k tomu vie pomôcť aj meditácia, že naše emócie nie sú naša identita. Uh -huh. Ani naše myšlienky nie sú naša identita. Ja nie som tieto myšlienky, ja nie som tieto emócie. Uh -huh. Proste je to niečo, čo príde a nemusím sa na to pozerať ako niečo zlé alebo dobré. Proste emócie sú zdravé, keď idú rýchlo hore, ale aj idú rýchlo dole. Ale keď je tá emócia dlho zaseknutá a zaslepuje ma, poviem to na príklade nejakého psa, že stúpim psovi na nohu a uhryzne ma a zabrecha, ale nebude ma hrísť dva roky v kuse, nebude na mňa brecha dva roky v kuse, otrasie sa a nerieši to, ale niekto mi niečo zlé povie a ja budem na ňo totálne nahnevaný dva roky, tak zbytočne to vyčerpáva mňa, zaslepuje ma to, nevidím tie veci tak dobre a pritom ten hnev to nie som ja, ten hnev to nie je moja identita. Ale keby ten hnev bol zdravý, tak ide hore. Možno by som sa niekde vykričal, alebo nechal ten hnev proste odísť. Ale ešte, ako ste aj povedali na začiatku, že my máme problém prijať veci. Alebo že tá prirozená reakcia je akoby odmietanie. Že niečo ma konfrontuje, ja to hneď odmietnem alebo aj odmietam, že som nahnevaný, alebo odmietam, že som zaslepený, alebo ja odmietam tú emóciu, ale tá emócia tam je. Uh -huh. A len za to, že ja ju teraz odmietam, to neznamená, že tam nebude. Uh -huh. A práve že som si uvedomil aj vďaka meditácii, že ja tie emócie nepotláčam, proste prídu, ja ich naplno prežijem a oni odznejú. A myslím si, že toto je veľmi užitočné pre každého. Dovoliť si. Dovoliť si to a zároveň si uvedomiť, že meditácia nie je o tom, že sedím so skríženými nohami a slnko svieti a som happy. Uh -huh. A keď to tak nie je, tak je zle. Uh -huh. Povedzme, že ak je tam nejaký smútok alebo mám v sebe nejakú dieru, tak ja naplno prežijem ten smútok, budem zaplňať tú dieru a až keď je tá diera zaplnená, až potom budem happy a bude slnko svietiť. Ale to neznamená, že, že v takom stave musím byť stále, lebo to sa ani nedá. A myslím si, že, že aj vďaka tej meditácii proste to viem prijať, vnímať. A keď niečo neviem prijať, tak akoby stiažujem vyliečenie tej témy. Napríklad, ak mám nejakú závislosť a budem to odmietať a budem stále samého seba klamať, že však ja to nemám, tak ako to mám vlastne zmeniť? Ale keď si poviem áno, toto teraz mám, toto ma trápi a ja nechcem, aby to tak bolo, a áno, je to tak a chcem to zmeniť, tak potom to stokrát rýchlejšie aj zmením. Ale to už hovoríme o akej vedomej úrovni toto, Tomáš? Neviem. No, no o vysokej, ako odhad vedca Tomáša Eichlera, uh, akého percenta ľudí sa toto týka, ktorí sú v, v tomto stave takto robiť pretože ja si myslím, že mnohí zapnú radšej seriál a riešia životy iných ľudí, ako by mali riešiť svoje emócie. Myslím si, že väčšinou to tak je a povedzme, že ak sa niekto naučil nejakú lekciu, ktorú sa mal naučiť a dlho to trápi a prejde si niečím a už je v stave, že to chce pustiť a vie to prijať, vtedy sa to dá, ale povedzme, že väčšinou je reakcia na ten problém nejaké odmietanie a musí uh -huh. prejsť nejaký čas. Uh -huh. Alebo mu aj všetci ľudia hovoria, že proste už to urob. A keď mu to niekto povie 51. krát, tak je to akoby konečne tá posledná zlomová kvapka, kedy už tým konečne niečo urobí. Ja si myslím, že všetci to tak máme, len akurát, keď niekto akoby takto na sebe pracuje, tak si to vie rýchlejšie uvedomovať. Vie to akože rýchlejšie robiť a tiež sa to akoby všetko pospája, že napríklad aj všetko, čo mu tí iní ľudia hovorili alebo rôzne typy terapii, ktoré mal, tak oni pekne do seba zaklapnú ako skladačka, mm -hmm. keď to proste zrazu sa konečne všetko uvoľní a prevalí a vylieči. Ale to neznamená, že tie veci, ktoré ten človek robil predtým, nepomohli k tomu výsledku. Častokrát pomôžu, ale povedzme, že keď je to v tom správnom čase na správnom mieste, tak potom ani nezáleží od toho, ako dlho to ten človek rieši. Niekedy to môže byť, že dlho, dlho nič a potom je, je, potom je to ako turbodetox a tie mm. zmeny môžu prísť veľmi rýchlo. Takže, a preto chcem povedať, že Nezávisí až tak od času, ako dlho človek medituje uh -huh. alebo ako dlho človek rieši veci. Skôr to závisí od tej mojej histórie, od toho mojho stavu alebo tej úprimnosti, nakoľko niečo viem prijať a nakoľko to chcem zmeniť a potom je všetko možné. Potom sa to dá potom sa to dá veľmi rýchlo naprávať. Uh -huh. Tomáš, a hodinka je za nami aj viac? Rýchlo to prešlo, že? Neprebrali sme ani desatinu z toho, čo sme sa sami už rozprávali. Dva rozhovory. Pred týmto nahrávaním na začiatku ste mi odpovedali, keď sme robili storku a pýtala som sa to o čom chcete rozprávať. Povedali ste, že o ničom. Tak čo, bolo to o ničom? Nie, nebolo to. Tak odľahčím na záver. Alebo, neviem, ako by som to vyjadril, že... Um, je ťažké stať sa jednoduchým človekom, ale keď sa stanete jednoduchým človekom, tak už nemusíte o ničom hovoriť, lebo o tom nepotrebujete hovoriť. Uh -huh. Už sa len na všetkom smejete. Uh -huh. A uh -huh. to, sa, to sa síce ľahko povie, ale ťažko robí. A to je taký môj cieľ, že ja by som sa chcel stať jednoduchým človekom, lebo ja som brutálne komplikovaný. Uh -huh. A ako vedec aj zjednodušujem fakty, alebo zjednodušujem vedecké javy, ale ako človek aj zjednodušujem samého seba. Mm -hmm. A myslím si, že takéto zjednodušovanie sa je... Uzemňovanie. Alebo aj uzemňovanie <laughs> sa. Tak to zjednodušovanie sa je taká nejaká veľmi vysoká méta, mm -hmm. že stať sa jednoduchým človekom, ktorý sa už na všetkom len smeje. Tomu sa hovorí ináč osvietenie, Tomáš. Áno. <laughs> Takže me tu máte celkom vysokú. je to super. No, byť vo Viedni osvieteným, akože držím vám palce. <laughs> to bude makačka. Ja vám ďakujem veľmi pekne za rozhovor a Tomáš, tak na záver ešte tak odľahčenie. Ktorú otázku od novinárov a od moderátorov a od všetkých, ktorí robia s vami rozhovory, fakt, že neznášate a prevrátite oči, že povedete si, Ježišie, Kriste, túto otázku som už dostal 30 tisíc krát. Ktorá to je? Neviem. Ne, nenapadá mi nič také, lebo... Uh, tak tým pádom dostávate rozmanité otázky. Dostávam rozmanité otázky a ešte vám chcem k tomu povedať, že Chodite. ja som si všimol, že Väčšina moderátorov, ktorých som stretol, by mohla byť vedcami. Väčšina z nich sú ako vedci, alebo čo som aj hovoril, že je prirodzené mať veľa záujmov a byť zvedavý, alebo mať rôzne aktivity, tak každý moderátor, ktorého som trošku viac poznal, som zistil, že je úplne ako vedec a umelec a športovec súčasne. Takže ja normálne cítim, ako by som bol vo svojom živle, že, že áno, toto je môj element, toto sú moji ľudia, lebo naozaj aj vy, aj rôzni moderátori, ktorí som tak nejak viac poznal, vrátane Adely Vinceovej, alebo Tomáš Tomáč Kadlec, Mona Zázrivcová, aj vy, alebo Lenka Zobová, a ďalší ne nemám čas tu všetkých menovať, <laughs> tak som si všimol, že všetci cvičia, všetci sú nejako umelecky nadaní alebo to rozvíjajú, všetci riešia vedú, všetci si študujú, pýtajú sa veľmi dobré otázky a povedzme, že aj tí najslávnejší, tak ich mediálny obraz podľa mňa nezodpovedá realite. Že my ich vnímame v takej nejakej úzkej škatulke, že áno, toto je táto moderátorka, je takáto celebrita a takéto chyby urobila vo svojom živote, ale my nemáme ten celý obraz o nej, alebo my nemáme šancu spoznať tých ľudí inak ako tú značku, ktorú vidíme. A ja som tu možnosť mal spoznať tých ľudí trochu viac aj v zákulisí a vidím, že sú to úplne normálni ľudia, takí ako väčšina ľudí, ktorí sú veľmi zvedaví, majú mnohé záujmy, Vôbec mi neprídu byť taký namyslený, ako vyzerajú. Práve, že mi prídu byť u ľudia s pokorou. A povedzme, že keď mám pokoru aj ako vedec, že neviem všetko, tak budem lepší vedec. Mm -hmm. Keď mám pokoru pred spiritualitou, ja proste nie som boh, ale mám pokoru pred tým, že áno, nie, všetko sa dá spoznať, ja neviem všetko robiť. Tak ja mám pocit, že mnohí títo slávni moderátori práve, že sú veľmi pokorní, a ja si myslím, že oni majú tiež tie stránky, o ktorých nehovoria, mm -hmm. alebo by nemali hovoriť, alebo by boli odsuzovaní. A mnohí z nich majú veľmi dobrú energiu a tá energia musí od niekal pochádzať. Takže toto som si všimol na tých moderátoroch, že otázky super, ako ja som naozaj šťastný za každú otázku, ešte ma nikdy nikto nevytočil takýmito otázkami. <laughs> Len som sa nejak e, tešil, že som ich spoznal z tohto hľadiska a videl som, že, že ani tí moderátori nie sú úplne iní ako my ostatní a vedci takisto nie sú úplne iní od, mm -hmm. od ostatných ľudí. Mám taký pocit, že, že my sme akoby z toho istého materiálu, že my všetci sme akoby voda, ale vo formy kociek ľadu a my sa hádame, mm -hmm. že my nie sme voda, my sme kocky ľadu. Ale keď sa roztopíme, tak sa roztopíme na vodu. No, Tomáš, to úplne ja sa od dnes cítim tak, tak vedecky a cítim sa ako vedkynia, že teda úplne, že bomba ďakujem veľmi pekne, a musím potvrdiť, že vy ste áno úplne uh, normálny človek, vy sa smejete, zasmiali sme sa dokonca, sme si urobili zaujímavé fotky s za abicími nástrojmi, takže všetko je úplne naturálne, prirodzené. Máme za sebou niekoľko rozhovorov a verte mi, že by som sa s vami rozprávala ešte veľmi dlho a verím, že bude príležitosť na to, aby sme otvorili ďalšie témy, pretože ste veľmi inšpiratívny človek, ste človek, ktorý má čo povedať a to je veľmi dôležité pre našu spoločnosť. Počúvať ľudí, ktorí majú čo povedať. Tomáš, ďakujem vám veľmi pekne, želám všetko dobré a aby tie ceny, ktoré máte v hlave, či už teda byť jednoduchým človekom alebo možno aj aspirovať na Nobelovu cenu, sa vám uskutočnili podľa vašich predstav. Ďakujem pekne, nech sa vám darí. Ďakujem pekne. Ďakujem všetkým, ktorí ste s nami ostali až do tejto chvíle. Viac informácií o Tomášovi Eichlerovi nájdete na mojom novom webe liveslow.sk Odporúčam vám všetkým pozrieť si aj pravidlá klubu Livslov, v rámci ktorého vám každý útorok o 8. večer predstavím zaujímavého človeka prostredníctvom Zoom aplikácie. A vy budete mať možnosť priamo s týmto človekom, s mojim hostom, hostkou rozprávať klásť otázky a budete súčasťou e, celej tej diskusie. No a možno, e, ak sa dohovorím s Tomášom, tak práve Tomáš bude jeden z tým hostom, jeden z tých hostí v uzavretej skupine, ktorú ja nazývam Live Talk. Takže pamätajte si každý útorok večer o 8. .00. Stačí, keď navštívite, ešte raz opakujem, web livslov.sk, zaregistrujete sa do klubu Liveslov, no a už o pár chvíľ budete môcť využívať všetky benefity. V prípade akýchkoľvek otázok som vám k dispozícii na mailovej adrese mariazavináčliveslov.sk alebo mariazavináčtolkslov.sk Nechám to na vás, vyberte si. Do pozornosti dávam aj privátnu facebookovú skupinu Talkslow Group, Takže do ktorej sa mi stačí e, zapísať alebo pošlite žiadosť, ja vám ju potvrdím. No a ďalším kanálom je Instagramový profil, ten odporúčam sledovať, pretože práve na Instagramovom profile uverejním aj Storku s Tomášom, čo sme trošku pokecali na začiatku. Takže bude tam veľa informácií a dozviete sa presne aj, o čase, kedy budem publikovať podcast, či už tento, alebo aj tie ostatné. Majte sa krásne, užívajte si svoju jedinečnosť každý deň, žiteľi v slov. A ja sa na vás všetkých teším, či už osobne, alebo pri počúvaní podcastu Talkslow.